Sláva Pánovi, haleluja. Drahý Ješua Mašiach, Pane, vzývame ťa na tomto mieste. Pane, len Tvoje meno nad nami vzývame a žiadne iné. Len Tvoje slovo chceme vyznávať nad nami a pravdu Tvojho slova chápať, prijímať a vyznávať v tom drahom mene Ježiš. Ďakujeme, drahý Spasiteľu. Duchu Svätý, ďakujeme už za to, čo sme prežili doteraz. Za každé jedno požehnanie v Tvojom dome. Duchu Svätý, ved nás, Pane, hovor k nám v mene Ježiš. Amen. Amen. Pokoj Boží, drahí bratia a sestry, vám prajem, nech spočinie vo vás a na vás, v našich mysliach, v našich srdciach, nech je pokoj Boží. A Boh pôsobí pokoj. A niekedy môže sa zdať, že to u nás nefunguje. A to je kvôli tomu, pretože Boh má plán. Boh má stále svoj plán. A my tak veľmi potrebujeme byť blízko Neho, aby sme vnímali tento Jeho plán. Tak chcem zdieľať s vami časť Jeho plánom. To, čo som cítil na modlitbe, keď som sa modlil včera, aj dnes ráno pred Pánom a pýtal som sa Ducha Svätého, že čo chce, aby som priniesol, aké slovo. A Boh ku mne hovoril, tak ho chcem zdieľať s vami. Sláva Bohu! Ale predtým je tak dobré, keď sa vieme povzbudiť cez Božie slovo. Vieme, že sme milovaní. Vieme, že sme milovaní? Božie slovo hovorí, že sme milovaní. A to je bezpečie, keď vieme, že sme milovaní. Vieme, že sme predurčení na požehnanie a na víťazstvo v našom živote. Božie slovo to o nás hovorí. Aj keď sa môže zdať, že realita nám nejak protirečí, tak to je Božia vôľa. Nech prenikne Božia milosť, naše srdce a naše myslenie aj teraz pri tejto službe slova. Sláva Bohu, sláva Bohu, sláva Bohu. Halelúja. Budem čítať na úvod zo 4. kapitoly Evanjelia podľa Lukáša jeden verš, 18. 4. kapitola Evanjelia podľa Lukáša, 18. verš. Môžem poprosiť vysvietiť. A tam evangelista Lukáš zaznamenáva slova Pána Ježiša. A Pán Ježiš hovorí, Duch Pánov je nado mnou a preto ma pomazal zvestovať chudobným evanjelium. Poslal ma uzdravovať skrušených srdcom, vyhlásiť zajacom prepustenie a slepým návrat zraku, zlomených poslať na slobodu a vyhlásiť rok Pánov príjemný. Boh sa zjavil Ježišovi Kristovi a chodil po tejto zemi a priniesol toto posolstvo a nielen ako myšlienky, ktoré povedal cez svoje ústa, nejaké prehlásenie, ale potom to priniesol do životov ľudí. Priniesol to, na čo bolo poslaný. Ešte predtým, než bolo poslaný Kristus, Boh v tele, spočnul na ňom Duch Svätý. Ako príklad pre nás, pretože on je veľvodca našej viery, ten, ktorý je úplne vpredu a vedie nás, ktorý nám ukázal príklad, ako máme ísť na ceste viery. A on čakal, kým Duch Boží na ňom spočinie. A prečo čakal? Pretože mal poslanie. Aj cirkev Božia má dnes poslanie. Tiež potrebuje, aby Duch Pánov na ňom spočinul. Ako na ňom Duch Pánov spočinul? Tak, že pomazanie bolo votreté do jeho vnútra. V gréckom origináli, keď sa píše, že ma pomazal, znamená to nie zvonku, ako bolo v starej zmluve, viete, symbolicky robené, že sa olej vylieval na hlavu kráľa, kňaza alebo proroka, ale Duch Boží votrel to pomazanie dovnútra. Božie pomazanie bolo na Kristovi tak, že bolo votreté do jeho vnútra. Sláva Bohu. A prečo prišiel Pán Ježiš? On prišiel, aby zvestoval chudobným evanjelium. Evangelion, čo bolo na kráľovskom dvore zvykom, keď bola víťazná bitka a bolo ohlasované víťazstvo, tak vtedy tam znel pokrik. Evangelion, víťazstvo, víťazstvo. Toto znamená evanjelium. Takže on prišiel hlásať nám víťazstvo. On prišiel hlásať víťazstvo. Ďalej čo prišiel robiť? Prišiel uzdravovať skrušených srdcom, lebo on vedel, že ľudia sú skrušení srdcom. A často aj my môžeme byť skrúšený srdcom, ale on prišiel uzdravovať skrúšených srdcom. On je dobrý, on prišiel uzdravovať skrúšených srdcom. Ďalej vyhlásiť zajacom prepustenie
a slepým tým, ktorí nevidia, vrátenie zraku, návrat zraku. A zlomených poslať na slobodu a vyhlásiť rok Pánov príjemný. Kvôli tomu prišiel Pán Ježiš. Kvôli tomu bolo v ňom pomazanie. A Boh chce svojim duchom votrieť pomazanie do cirkvi aj dnes, aby toto posolstvo ďalej znelo cez naše životy. Aby ľudia mohli byť takto vyslobodení, uzdravení a potešení cez našu službu. Veríte tomu, bratia a sestry? To hovorí Božie slovo. Prečo by sme tomu mali veriť? Pretože to hovorí Božie slovo. Tak poďme teraz na chvíľučku do Izajaša, do 55. kapitoly. Izajaš 55. My sme včera o tom hovorili. My sme včera o tom hovorili aj na kurze. Aj predvčerom. A ja prečítam verše 8 až 12. 8 až 13. verš 55. kapitoly Izajaša, kde Izajaš cituje Hospodina, prorokuje, hovorí v mene Hospodina. Lebo moje myšlienky nie sú vašimi myšlienkami, ani moje cesty nie sú vašimi cestami, hovorí Hospodin. Lebo o koľko vyššie sú nebesia než zem, o toľko sú vyššie moje cesty než vaše cesty a moje myšlienky než vaše myšlienky. Lebo ako prší dážď a padá sneh z neba a viacej sa tá nevracia, ale nápaja zem a činí ju plodnou a úrodnou, takže vydáva semeno sejúcemu a chlieb jediacemu, tak bude moje slovo, ktoré vyjde z mojich úst. Nevráti sa ku mne prázdne, ale vykoná to, čo sa mi páči a podarí sa mu to, na čo ho pošlem. Lebo s radosťou vyjdete a v pokoji doprevadení budete. Vrchy a brehy budú jasať pred vami a všetky stromy poľa budú tlieskať rukami. Miesto chrastiny narastie jedľa a miesto hlohu narastie myrtus a bude to Hospodinovi na slávne meno, na večné znamenie, ktoré nebude vyhladené. Amen. Sláva Bohu za Božie slovo. Halelúja, halelúja. Takže Izajáš cituje Hospodina, ktorý hovorí, že jeho myšlienky sú o toľko vyššie ako naše, o koľko sú vyššie nebesia ako zem. Včera sme tu kreslili taký obrázok, aj predvčerom, kde sme videli, že nebesia tak veľmi prevyšujú zem, že my tam jednoducho nedočiahneme. Ak je moje myslenie tu na zemi a Bože v nebi, ja nemám ako by som sa približil k tomu mysleniu. Jedine vierou. Jedine spôsobom, ako mám vzťah s Bohom. Ako žijem svoj vzťah s Bohom. A to je viera. Jedine tak. A viera, tá viera je budovaná cez Božie slovo. Je to tak? Áno? Rímanom 10. kapitola hovorí, že z čoho je viera? Viera je z počutia Boha živého, jeho slova, ktoré on aktuálne posiela do tvojho srdca, ktoré sa dotkne tvojho vnútra, ktoré pôsobí na tvoju myseľ a tak vzrastie tvoja viera. Preto, aby tvoje myslenie mohlo byť ako Božie myslenie. Lebo tak hovorí Rímanom 12. kapitola 1. a 2. verš. Premente sa obnovením mysle podľa Kristovej mysle. Haleluja. A my stále potrebujeme sa tak štverať tam hore, aby sme skrze vieru, aby sme mali Božie myslenie v každej situácii života. Lebo prichádzajú aj ťažké chvíle. Nie. My sa usmievame, radujeme sa v Pánovi, ale to neznamená, že nemáme ťažké chvíle. Často máme ťažké chvíle. Ale viete čo? Ja si uvedomujem. Keď som bol chlapec, som mal veľmi často ťažké chvíle. Napríklad som mal ťažkú chvíľu, lebo som musel ísť spať, lebo ráno bolo treba ísť do školy. To bola pre mňa ťažká chvíľa. To bolo súženie. Lebo ja som nechcel ísť spať. Ja som chcel byť ešte hore. Neviem, či aj vy ste mali také súženie ako deti? Možno už skôr vidíte svoje deti, že majú súženie. Vidíte? My vidíme naše deti, keď majú spinkať večer, oni majú súženie z toho niekedy. A ešte mamka, ešte nechce byť zockovať, ešte nie som unavený. Hej? A niekedy, ešte nie som unavený. Hej? Oni majú súženie. Potom prichádzajú ďalšie súženia. Oni sa musia učiť. Taká ťažká práca. Musia sa učiť hodinu denne. Veľmi ťažká práca. Ja si pamätám, aj pre mňa to bola ťažká práca. To bolo súženie pre môj život, veľké súženie. A keď som išiel na vysokú školu, tam som sa učil 12 hodín denne, 14 hodín. Hej? A zrazu som si uvedomil, že keby som neprešiel tým súžením na základnej škole, 14 hodín, to by som v úvodzovkách si myslel, že neprežijem. Hej? Ale rástlo som a prichádzalo ďalšie súženia. Prvýkrát som išiel do obchodu. No prečo ja? Prečo ja musím ísť do obchodu? Mami, veď stále si to ty robila. Ocko, veď ja sa chcem hrať. Hej.
k kamoši išli hrať futbal a ja musím ísť do obchodu. A súženie. Hej. A ideme ďalej. A zrazu prišli povinnosti dospeláka. A už to nebolo tak, že svet mám v rukách, pretože rodičia sa o všetko postarajú, preto mám pocit, že mám všetko v rukách. Tak tínedžeri sa niekedy cítia, nie? Ocko, mamka im dajú vreckové, ocko, mamka im dajú ešte viac ako vreckové, ocko a mamka im dajú chlieb na stôl, o všetko sa postarajú a pre nich je svet gombička, nie? Veľké sny, veľké plány, ale zrazu sa človek osamostatní a prichádza súženie, ide do práce. A tam musí vydržať 8 hodín. A to ešte šéf sa na ňo nepozerá pekne. Nie? A prichádza ďalšie súženie. A tak človek zrazu si uvedomí, že už pre neho dávno nie je súženie to, že musí ísť do obchodu. To už je bežná záležitosť. Nie? Môže sa aj potešiť, že sa môže prejsť do obchodu. Hej? A tak je to v našom duchovnom živote. Tak je to v našom duchovnom živote, že Boh cez súženia nás posilňuje preto, aby tam, kde teraz plačeš a nariekaš, o nejaký čas si stál pevne s radosťou, plný viery, plný presvedčenia, že Boh je dobrý. Amen? Amen. Tak to je. Sláva Bohu za to. Boh je verný a jeho slovo je verné. On tu hovorí, moje slovo, ktoré ja posielam, Boh hovorí, ku mne sa nevráti prázdne. To je dobrá správa. Nie? Jeho slovo vykoná to, na čo ho posielam. Boh hovorí, moje slovo je chlieb pre jediaceho. Keď prichádzame do cirkvi, prichádzame k slovu k Biblii, Boh posiela svoje slovo ako jedlo pre mňa. Nie? To je chlieb, ale je to aj semeno pre sejúceho. Keď seješ, možno evangelizuješ v rodine alebo niekde inde a seješ slovo, takže to je to slovo a to sa nevráti prázdne, ale vykoná to, na čo ho Boh posiela. A prečo? Alebo čo sa potom stane? 12. verš, začiatok 12. verša. Hráček píše lebo, ale je tam zmysel preto. Takže, z gréčtiny myslím. Preto, lebo Božie slovo sa nevráti prázdne k Bohu, preto s radosťou vyjdete a v pokoji doprevadení budete. Haleluja. Vrchy a brehy budú jasať pred vami a všetky strmy poľa budú tlieskať rukami. Stalo sa vám tak niekedy v živote viery, že ste si tak pripadali, že vrchy plesajú a stromy jasajú? Stalo sa vám? Ja keď som sa obrátil, vtedy všetko plesalo. A ja skákal som po chodníku. Od radosti. A Jarmila mi hovorila, že takisto. Keď sa obrátila, tak tiež tak skákala od radosti. A Boh toto hovorí, pretože moje slovo sa nevráti ku mne prázdne. Preto s radosťou vyjdete a vrchy budú jasať pred vami. A radosť Božia bude vo vás a tá bude silou. Miesto trnia narastie jedľa, príde požehnanie. Tam, kde bolo trnie, trnie je symbolom kliatby na tvoju prácu, na dielo tvojich rúk. Ale Boh hovorí pre Krista, pretože je Kristus vo vás, tak preto budeš požehnaný vo svojej práci a preto budeš mať radosť z výsledkov svojej práce. Haleluja. Ja sa teším z výsledku práce svojej manželky, keď dobre navarí. Úžasný výsledok práce. Alebo napečie dobrý koláč. Ja z toho mám radosť. Sláva Bohu. Nech Boh nám dá milosť, aby sme sa vedeli radovať z toho, čo máme. Nie? Sadneš si doma na pohovku a máš ju mekú pod sebou. A môžeš sa tešiť. Sláva Bohu, Pane, mám mekú pohovku pod sebou. Aj teplo máme, aj zborovú budovu máme. A čo ešte všetko máme, nie? Sláva Bohu za to, čo dnes máme. Možno túžime mať viacej, aj možno potrebujeme viacej, ale dnes sa môžeme radovať z toho, čo už máme. Je to tak? Sláva Bohu. Amen. Môžeme povedať sláva Bohu? Sláva Bohu. Roznecujme svojho ducha. Keď zdávaš Bohu chválu, roznecuješ radosť v sebe. Keď nezdávaš Bohu chválu, ideme dole. A keď zdávaš Bohu chválu, duch Boží ťa roznecuje, uvoľňuje, prichádza radosť. Sláva Bohu. Takže preto vyjdete s radosťou. Preto, lebo Boh posiela svoje slovo. Ako je to s jeho slovom? Pozrieme sa na jednu myšlienku, čo sa týka jeho slova, do knihy proroka Jeremiáša. Prosím, prvú kapitolu. Kniha proroka Jeremiáša, verš 12. Prvá kapitola, prorok Jeremiáš, verš 12. Vidíte spontánnosť dieťaťa v Božom dome? Halelúja. Ozve sa, nie? A my môžeme. Sláva Bohu.
môžeme zdávať Bohu chválu. Takže čo Hospodin riekol, Jeremiáš hovorí. Dobre vidíš, hovorí Jeremiášovi Hospodin, lebo ja som šokét, bdiem nad svojim slovom, aby som ho vykonal. Boh povoláva Jeremiáša ako mladého chlapca do služby proroka a on sa zdráha kvôli tomu, pretože hovorí, veď ja som len dieťa, páne. A Boh hovorí, ty mi nehovor, že som dieťa, ale kamkoľvek ťa pošlem, tam pôjdeš a čokoľvek ti poviem, aby si hovoril, to budeš hovoriť. Jasné poverenie. Ale viete, že tá viera niekedy je tak skúšaná. Hej, pane, naozaj, ako to bolo s Mojžišom, nie? Podobne. Pôjdeš a vyslobodíš, vyvedieš môj ľud z Egypta. A on sa tiež zdráhal. Pre Boha to bolo jasné, pre ňo to bolo neuveriteľné. A tak to bolo aj s Jeremiášom. Ale Boh ho povzbudzuje a hovorí mu, ja som šokét, čo znamená mandľovník. Mandľovník bol strom, ktorý kvitol ako prvý. Mandľovník alebo šokét bol strom, ktorý kvitol ako prvý. A Boh tu hovorí, ja som tento strom. Ja som mandľovník, ja bdiem, ja sa ponáhľam, niektoré preklady hovoria, aby som naplnil svoje slovo. Čiže Boh prvý má záujem na tom, aby potvrdil svoje slovo. Tak ako tento strom mandľovník kvitne prvý, tak Boh sa ponáhľa, jemu na tom záleží, aby sa priznal k svojmu slovu. Jeho slovo úspešne vykoná to, na čo ho Boh posiel. Amen. Jeho slovo to úspešne vykoná. Ale čo vlastne, keď my trpíme v živote? Keď prichádzajú súženia do nášho života? Keď prichádzajú skúšky viery do nášho života? Nemyslím teraz to, keď trpíme, pretože sme neopatrní, nezodpovední. Hej. Ale keď je skúšaná naša viera, mávate súženia v živote? Mávame, nie? Súženia v našom živote. A to sú aj ťažké chvíle. Aj keď Jakub píše, pokladajte si za najväčšiu radosť alebo za veľkú radosť, keď prichádzajú na vás rôzne skúšky vašej viery, vediac, že to niečo pôsobí. To pôsobí trpezlivosť, trpezlivosť, dokázanosť, že bude tvoja viera dokázaná, sláva Bohu. Ale ja chcem teraz spoločne s vami sa pozrieť na jedno Božie slovo, ktoré sa nevráti k Bohu prázdne, ale vykoná to, na čo ho pošle a ktoré patrí do nášho súženia. Pozrieme sa do Evanjelia podľa Marka, do 9. kapitoly, Evanjelium podľa Marka, 9. kapitola, verše 49 a 50. Marek, 9. kapitola, verše 49 a 50. Takže evangelista Marek zaznamenáva slova pána Ježiša. A pán Ježiš hovorí, lebo každý bude osolený ohňom a každá obeť bude osolená soľou. Soľ je dobrá, ale keby sa soľ stala neslanou, čím ju osolíte? Majte soľ v sebe a majte pokoj medzi sebou. Takže pán Ježiš hovorí, každý bude osolený ohňom a každá obeť bude osolená soľou. Soľ, Biblia hovorí, že my sme soľou zeme, ale aj soľ potrebuje mať slaň. A pán Ježiš hovorí, majte v sebe slaň ako soľ, ktorá je užitočná, majte v sebe soľ a žite spolu v pokoji. Slaň, majte v sebe slaň, keď ste soľ, majte v sebe slaň. Ja si pamätám, ako chlapec, my sme bývali v rodinnom dome a mali sme schody, mali sme takú dlažbu, možno podobnú ako túto, len inej farby a šmýkalo sa na nej. A mama zobrala soľ a posypala tie schody a potom som sa už nešmykol, nespadol som. A pán Ježiš hovorí, ak soľ stratí svoju slaň, na čo je súca? Už len na to, aby bola von vyhodená a ľudia, aby ju pošliapali. Čo znamená, že na toto sa hodí. Hej. Soľ už keď nemá svoju slaň, tak sa hodí na to, že sa dá pod nohy, aby ju ľudia pošliapali, aby sa nešmykli niekde. Ale nie toto je Božia vôľa pre naše životy. Božia vôľa je, aby sme mali slaň. A čo nás osolí? Ako získame slaň v živote? Ako získame slaň ako soľ Božia v živote? Ako získame pomazanie, ktoré bolo na Kristovi v Evanjeliu 4. kapitole? Ako príjmeme moc Ducha Svätého do nášho života? Ako príjmeme, že budeme vo viere vedieť, víťaziť a stáť? Ako sa to stane tak, že každý bude osolený ohňom?
každý bude osolený ohňom. Peter píše vo svojom liste, že ohňom sprobované zlato a podobne je aj naša viera. Ohňom skúšaná. Je skúšaná naša viera, ktorá je o mnoho drahocenejšia ako zlato. Máte nejaké zlato, bratia a sestry? Hej, ja to mám taký maličký prsteň, hej, ktorý je symbolom niečoho veľmi vzácného. A to je manželstvo. Sláva Bohu za manželstvo. Amen? Ste v manželstve? Sláva Bohu za manželstvo. Tak? Vďaka Bohu za moje manželstvo. Vďaka Bohu za vaše manželstva. Nech Boh veľmi požehná. A teraz viera je skúšaná ako zlato. Zlato, keď zoberieme a sa ponorí do ohňa, rozstaví sa a nečistoty sa vyplavia na povrch. To znamená, že máme rôzne karátové zlato. Nie? Čo symbolizuje to, koľko percent naozaj v tom zlate, ktoré máme, je skutočné zlato a čo sú už iné kovy. A to sa deje s našou vierou. Keď je naša viera ponorená do ohňa súženia, tam sa uvidí, čo je v nás. Lebo my si môžeme mysleť, že je to celkom dobré s nami, ale Boh vie veľmi dobre, ako je to s nami. Boh vie dobre, aká je naša viera. A my si oheň nemusíme želať, lebo on príde. My nemusíme si prihať, že Pane, daj mi oheň, lebo on príde. A keď príde, naša viera bude preskúšaná tak, že sa vyplieva nečistoty. Ako sa vyplieva nečistoty? Že čo vyjde z tvojho vnútra? Či vyjde zlosť, hnev, pýcha, súd, neposlušnosť, netrpezlivosť? Ak to všetko vychádza na povrch, to sú iné kovy. To nie je viera. To má byť očistené. V tom súžení to má byť očistené. Boh to zoberie preč a očistuje nás. A vtedy tvoja viera je dokázaná, vtedy získavaš slaň a pomazanie Božie. Vtedy vidíš, že zrazu som bližšie pri Bohu a zrazu, keď sa modlím, Boh koná. Zrazu počujem Boha, preto lebo tvoja viera je skúšená v ohni. Takže v ohni získavame slaň. V ohni súženia. A to súženie, ako som povedal, deti majú s takými vecami, ako napríklad, že už nemám kazockom prinesú na stôl tanier s chlebikom, ale už my povieme doma, veď si chod zobrať. A to je zo začiatku to bolo súženie pre naše deti. Mali súženie. Mamka, veď ty mi prinies. A nebuď lenivá, choď si zobrať. A mamka, hej, a to bolo súženie. A to bolo ako oheň, ktorý ju očisťoval. Dnes už to tak neberie. Ešte stále nie je celkom s tým vyrovnaná. Hej. Ale verím, že čím bude staršia, tým bude pevnejšia v tom. Halelúja. A tak nás Boh niekedy nechá v ohni súženia. Preto, aby nás očisťoval, aby nás zdokonaľoval. A ty ideš ďalej a tie veci, ktoré boli pre teba súženiami, tie situácie už nie sú súženiami, už sú normálnou súčasťou života. Je to tak? Keď som mal kedysi vstávať na stišenie skôr ako o 6, ja som si to nevedel predstaviť. Ja som mal hrozné súženie. Veď ja sa musím vyspať, ja potrebujem 8 hodín spánku, to nie je možné, ja sa cítim unavený, oči sa mi mám zlepené oči. A dnes mi je strašne ľúto, keď stanem neskôr ako pred 6. Veľmi mi je to ľúto. Hej, úplne naopak to je. Hej, dnes sa teším, keď môžem ísť s Bohom ráno. To je úžasný čas s Pánom. Zo začiatku to bolo súženie, dnes je to potešenie. A tak Boh nás prevádza a zdokonaľuje. A tak získavame sláň. Tak Duch Pánov je nad cirkvou, aby bola pomazaná a uschopnená k tomu, aby ľudia počuli evanjelium. A čo je evanjelium? Že prídeš a zavoláš víťazstvo. Ako kresťan mám víťazstvo. Často to ale môže vyzerať tak, že ako kresťan povieš prehra. Prehra. Kedy sa to stáva? Prehra. Kedy? Vtedy, keď oheň súženia vyplavuje iné kovy v úvodzovkách alebo nečistotu a ty sa tých nečistot nechceš zdať. Lebo ty to tam chceš mať. Poznáte tej situácie? Keď súžení sa ukáže nečistota, napríklad reptanie, a Boh ti ukazuje, pozor, ty repceš a to je hriech. Chcem ťa očistiť. A ty povieš, no ale ja chcem reptať. Nesmieš reptať, ale ja chcem reptať. Tak budeš reptať. Ale keď budeš reptať, tak sa budeš mať zle. Pretože reptanie nepritiahne Božiu milosť, nepritiahne Božie požehnanie, nepritiahne Božiu radosť. Nie, reptanie nepritiahne Božiu radosť.
Ideme súžením a tam môže byť lenivosť. Nie? Zrazu Boh chce, aby sme podali lepší výkon. Aby sme dali viac času jemu. Ale aby sme sa viac usilovali. Ale mne sa nechce. Máte aj vyskúsenosť, že sa vám nechce? Hej? Ešte trošku zložiť ruky, poležať, podriemať, nie? 6. kapitola prísloví. Mrávec a leňoch. Mrávec nemá nikoho nad sebou a predsa sa chystá včas žatvy svoju potravu, aby tedy, keď už nebude žatva, aby mal zásoby, aby mal čo jesť. Ale lenivec, a tak dnes nado mnou nikto nie je, nikto ma nekontroluje, ani pastor, ani nikto iný, ja si kľudne odpočujem. Ešte trošku ruky zložiť, poležať, podriemať, nie? A potom tam Šalamún pokračuje. Vtedy príde chudoba a príde núdza. Núdza príde ako ozbrojenec. Ako ozbrojenec príde núdza. Viete, čo to je? Že keď je človek lenivý, tak príde núdza ako ozbrojenec. Ako ozbrojenec vojde? Nezvyknem vojsť tak, že dobrý deň, prajem. Môžem na chvíľočku? Mám v rukách zbraň a chce na vás zaútočiť. Pustite ma dnu? Nie takto prichádza ozbrojenec. Ozbrojenec prichádza tak, že vykopne dvere. Tak som tu. Poďme. Ozbrojenec. So zbraňou v ruke. A takto príde núdza. Ak je lenivosť v nás. A Boh to vidí. Ak nie sme usilovní, len sme leniví. A Boh to v ohni ukazuje. Ako? Že sa nám nechce. A mne sa nechce. Tak by bolo dobre si poležať, podrievať. Nie? Trošku pohovieť, telo nechať trošku. Ešte nech sa má dobre. Nemyslím vtedy, keď je človek vyčerpaný a naozaj to potrebuje, ako Eliáš včera v tom príbehu, ktorý sme spomínali, ale myslím lenivosť. Nie? Lenivosť. Často sa môže zdať, že my nevidíme, že sme leniví. Nie? Iní vidia, že sme leniví. Manželka môže vidieť, že som lenivý. Nie? Manžel môže vidieť, že manželka je lenivá. A Boh najlepšie vidí. Či sme lenivé, alebo nie. A tak sme v ohni súženia a ty si necháš lenivosť, alebo nie. Lebo v ohni to vyjde von. V ohni. A zrazu ty vidíš v tom súžení a mne sa nechce. A Boh povie, tak toto by si nemal hovoriť. Z toho by si mal byť očistený. A ty, no ale pane, mne sa nechce vzdať toho, mne sa nechce. A keď sa toho nechceš vzdať, tak potom máš trápenie. Potom v živote nemáš radosť. Ale Boh nás posúva ďalej. Boh nás posúva ďalej v živote, aby si mal radosť, aby si mal radosť z vecí, ktoré kedysi boli pre teba súžením. Lebo už budeš v nich stáť, už budeš vedieť, aha, pán ma vyformoval, som pevnejší, sláva Bohu a mám radosť, lebo Boh je verný. Halelúja. A tak získavame sláň, to pomazanie. A potom tá soľ, ktorú získavame, ona osolí každú obeť. To znamená, čokoľvek budeš robiť pre Hospodina, bude to mať v sebe sláň. Či budeš pre Hospodina upratovať túto peknú budovu, alebo budeš pre Hospodina vyberať zbierku, alebo budeš pre Hospodina sa modliť za svoju rodinu, alebo budeš pre Hospodina kázať Božie slovo, bude to mať v sebe sláň. Kvôli tomu, pretože si prešiel ohňom a tá sláň v tebe je dôkazom toho, že si ohňom prešiel. Lebo keď si neprešiel, tak to bude vidieť. Ak neprejdeme ohňom, to je vidieť. Nie? Ja to vidím na sebe, keď nedovolím ohňu, aby ma očistil. Ja keď nedovolím ohňu, aby ma očistil, tak sa cítim zle. Smutný, ubitý. A ja viem, že toto zrazu chcem, aby trvalo čo najkratšie. Čo najkratšie, aby som hneď bol očistený, ako je to len možné, činiť pokánie, očistiť sa, povedať, Pane, zmeň ma. Pane, očisti ma. Pane, zober tú nečistotu zo mňa. Áno, vidím ju. Vidím ju teraz súžení, tú nečistotu. Zober ju zo mňa. A Pán ju zoberie a očistí ťa. Sláva Bohu. Amen. Sláva Bohu. Čo oslabuje naše ruky, aby sme mohli mať radosť viery. Čo ich oslabuje? Čo oslabuje naše ruky, aby sme mohli mať radosť viery? Radosť z Hospodina. Radosť z toho, že je dobrý. Radosť z toho, že nás naplní svojim duchom.
kľudne, keď máte, kľudne povedzte, že... Čože? Hriech? Hriech, hej, hriech. Mhm. Chcete doplniť ešte niekto? Že čo oslabuje naše ruky, aby sme nemali radosť z viery? Nejaké poviazanie môže oslabovať radosť viery. To, čo najviac nám kradne radosť viery, alebo bráni nám prežívať radosť viery, je, že neveríme Božiemu slovu. Že nepoznáme Božie slovo a že neveríme Božiemu slovu. Pretože pre nedostatok známosti hynie môj ľud. Ak človek prijíma známosť, tak Pán Ježiš hovorí, poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. A keď je človek vyslobodený, tak by sa mal tešiť, nie? Už vás Boh z niečoho vyslobodil? Mňa hej. A stalo sa vám, že vás Boh vyslobodil a vtedy ste boli smutní, keď vás vyslobodil? Pán ma vyslobodil. Tak to nie, nie? Ale Pán ma vyslobodil, halleluja! Možno takto. Čiže radosť z Hospodina prichádza s poznaním pravdy. S poznaním pravdy. A to, čo ja som dnes ráno veľmi vnímal, tak prorocky, je, že potrebujeme poznanie do rodín. Že potrebujeme poznanie do rodín. Do našich manželstiev a do našich rodín. Veľmi to potrebujeme. Aby sme mali radosť viery. Aby si sa radovala zo svojej manželky, aby si sa radovala zo svojho manžela. Chcete to? Chceme to, nie? Sláva Bohu! Tak sa pozrieme spolu na jeden žalm, ktorý všetci dobre poznáte, myslím si. A je to žalm 133. Už viete, nie? 133. žalm. 133. žalm. 133. žalm. A čo tu Dávid spieva? Lebo žalmy, myslím, že už som to tu hovoril, žalmy, to slovo žalmy sú prekladom hebrejského slova tehilim. A tehilim znamená chvály. To znamená chvály, radostné piesne. Žalmy, Židia im hovorili radostné piesne, chvály. A my to máme v písme napísané ako žalmy. Tak len preto to hovorím, že mne to niekedy tak žalostne pripadal, ten názov žalmy, lebo žalm je podobné slovu žalosť. Vám nie? Mne to tak pripadalo. Každopádne to sú radostné piesne. A čo spieval Dávid v tomto 133. žalme? Hľa, aké je dobré a aké milé je to, keď bratia prebývajú jednomyselne spolu. Je to ako výborný olej na hlave, ktorý steká na bradu Áronovu, ktorý steká na okraj jeho rúcha. Je to ako rosa Hermona, ktorá zostupuje na vrchy Siona, lebo tam prikázal Hospodin požehnaniu a životu až na veky. Amen. Takže toto je Božia pravda, ktorá vyslobodzuje. A my, ja dnes vlastne slúžim o súžení. A my často môžeme prežívať súženie práve v rodine. Ale to súženie je kvôli tomu, aby sme získali slaň, aby sme získali pomazanie, aby sme boli očistení. Pretože práve v rodine človek môže byť najviac očisťovaný. Prečo? Pretože tam ťa najviac poznajú. V rodine, nie? Tam ťa najviac poznajú. Keď staneš ráno, vidia, ako vyzeráš, keď ešte máme zalepené oči, nie? Vidíme sa, poznáme sa. Poznáme sa, keď sme unavení, ako sa správame, nie? Vieme o sebe, že čo nás na zlosti, nie? Keď prídeme na verejné miesto, napríklad do zhromaždenia, tu až tak celkom sa nepoznáme. Lebo máme sebaovládanie a to je dobre, vďaka Bohu. Bolo by zlé, keby sme nemali ani na verejných miestach sebaovládanie. Ale ono tam má prejsť aj do rodiny. Ono tam má prejsť aj do rodiny. Ale aby tam to bolo, to požehnanie, ktoré prináša tento žalm v rodine, tak potrebujú platiť Božie princípy. A tie Božie princípy sa dostanú do našich rodín cez oheň. Cez oheň. Ja keď som bol slobodný, rozhodoval som sa sám. Teraz, keď som ženatý, rozhodujem sa s manželkou. Ale pre mňa to vo väčšine prípadov nie je súženie z Božej milosti. Niekedy je. A asi aj pre ňu. Ale je pre mňa radosť, že sa môžem rozhodovať s manželkou. Prečo sa mám rozhodovať s manželkou? Prečo nie už sám? Prečo si nemôžem robiť, čo chcem v manželstve? Prosím?
Lebo sme jedno telo. Amen. Sme jedno telo. A nemôže si robiť ľavá strana tela, čo chce, je pravá, čo chce, nie? Nemôže ľavá ruka robiť, čo chce, je pravá, čo chce, lebo je tam rozdelenie, nie? Tak si predstavme, že ľavá ruka chce ísť zametať a pravá chce ísť hrať na klavíri. Teraz ľavú ruku zametáte a pravú hráte na klavíri, hej? Hej? Pán Ježiš povedal v 12. kapitole Matúša, rozdelený dom neobstojí. Poznáte to slovo? Rozdelený dom neobstojí. Poznáte to slovo. Hej. A on tam aplikuje to slovo aj na to, keď hovorí o Satanovom kráľovstve. On hovorí, ak by bolo Satanovo kráľovstvo rozdvojené, rozdelené, či by obstálo? Čím naznačuje, že ešte ani Satanovo kráľovstvo není rozdelené. A Satan vie dobre, že rozdelenie prinesie zlé a preto mu ide o to, aby sme mali rozdelenie. V rodine, rozdelenie, v zbore. To je on. To je on. Rozoštvávač, rozbíjač, ohovárač, diabolos. To je on, ktorý stojí proti jednote. Chce zlé. A Boh chce dobré. Tak nás ponára do ohňa, aby sme boli očistení. Takže dnes ja sa nerozhodujem sám. Pamätám si, ako sme išli na jednu konferenciu, takú, keď sme písali medzinárodné projekty mládežnické, a tam zrazu nejak prišlo do reči, mali sme spoločný mail. A pre mňa to nič zvláštne nebolo. S manželkou sme mali spoločný mail. A keď sme to tam povedali, že máme spoločný mail, ľudia boli ohúrení. Vy máte spoločný mail? No to je vážne? S obdivom sa na nás pozerali a ja som sa s obdivom díval na nich. No a? Čo je na tom? Máme spoločný mail? Hej. Z Božej milosti to tak je. Máme z Božej milosti spoločnú posteľ. Máme spoločnú kuchyňu. Máme spoločný byt. Máme spoločné auto. Ale či máme spoločné myslenie? Či máme spoločné rozhodovanie? Či máme spoločný smer modlitieb? Toto je veľmi dôležité. Toto je otázka, či to je rozdelené, alebo je to zjednotené. Lebo Boh hovorí cez žalmistu Dávida, aké dobré a aké milé je to, keď bratia prebývajú jednomyselne spolu. A ja tu dám manželia, hej? Alebo rodiny. Lebo sme kresťanské rodiny, nie? Takže bratia a sestry. Aké dobre, aké milé je to, keď manželia a rodiny prebývajú jednomyselne spolu. Čiže to je jednomyselne. Jednomyselne. Spoločne majú myslenie. Zjednotené. Nie je tu napísané, že aké dobre a aké milé je to, keď bratia a sestry, keď rodiny bývajú v jednom dome. Keď rodiny majú jedno auto. Keď majú a tak ďalej, jednu kosačku, ale to je napísané, keď majú jednomyselnosť, jednomyselnosť, keď sa zjednocujú v myslení, je to ako výborný olej na hlave, ktorá steka na bradu Áronovu, ktorá steka na okraj jeho rúcha. To symbolizuje pomazanie. To symbolizuje pomazanie. Čo znamená, že vtedy, keď sa zjednocujú v myslení manželia a rodiny, tam bude pomazanie Božie. Na tej rodine bude pomazanie Božie. A dnes spoločnosť potrebuje pomazané rodiny, lebo rodina a manželstvo je veľmi pošliapaná vo svete. Nie? Vzťahy. A preto spoločnosť potrebuje pomazané rodiny. A ako naše rodiny budú pomazané, keď budeme jednomyselne v jednote spolu? Ďalej, ako rosa Hermona, ktorá zostupuje na vrchy Siona. Ako rosa Hermona, ktorá zostupuje na vrchy Siona. To symbolizuje občerstvenie. To symbolizuje občerstvenie. Ako budú naše rodiny občerstvené? Keď budeme jednomyselne spolu. Keď sa budeme snažiť byť jednotní v myslení, vtedy rodiny budú občerstvené. Vtedy ich Boh občerství. Viete, nielen vtedy, keď budú hovoriť, že sú Boží, ale vtedy, keď budú rozumieť Božiemu slovu a budú ho žiť, nie? Veď to brat Luboš dnes hovoril o tom, že o tej piesni, že múdry muž si postavil dom na skale a to je ten, ktorý nielen počuje, čo Boh hovorí, ale to aj koná. Čiže múdra rodina postaví svoj dom na skale, svoju rodinu a svoje vzťahy, takže budú činiť Božie slovo. Božie slovo nám hovorí, že ak chceme, aby rodina bola občerstvená, aby bola pomazaná, potrebujeme sa snažiť o jednotu v myslení. Nemôžem si ja myslieť, čo chcem, a manželka nech si myslí, čo chce.
Hej? A deti tiež nech si myslia, čo chcú. Hlavne, že ja si myslím, čo chcem. To tak by nemalo byť. To je proti Božej vôli. To je rozdelenie, o ktorom hovorí Pán Ježiš. Pán Ježiš povedal, rozdelený dom neobstojí. Lebo tam prikázal Hospodin, tam prikázal, už to urobil, požehnaniu a životu až na veky. Čiže bude tam aj požehnanie a bude tam život. Boží život. Nielen existencia, že existujeme, že dýchame fyzicky a existujeme duševne, ale Boží život v nás, cez Ducha Svätého. Tam bude požehnanie. Modlíme sa za požehnanie našich rodín. My sa modlíme za požehnanie rodiny. A Boh povedal, že už prikázal, aby tam bolo požehnanie. On už prikázal, aby tam bolo. Čiže on keď prikázal, aby tam bolo, tak tam bude. Tam bude. Bude tam požehnanie a bude tam Boží život, keď dovolíme ohňu, aby nás prečistil tak, aby sme boli jednomyselne spolu. Aby sme sa snažili zjednotiť. Čiže ak sa manželi na seba hnevajú viac ako 5 minút, tak trpia. Presne tak. Presne tak. Keď sa manželi na seba hnevajú a neodpustia si, môže to trvať chvíľočku, nie 5 minút, ale chvíľočku, a už sa cítia zle. O čo horšie sa cítia, keď sa na seba hnevajú deň, o čo horšie sa cítia, keď sa na seba hnevajú 2 roky a keď sa na seba hnevajú 10 rokov, tak to sú ako púšť vo vnútri, v duši. A nestačí, že budú hovoriť, že Boh je ich pán. Oni potrebujú žiť tak, že je Boh ich pán. Nie? Nestačí hovoriť, že Boh je náš pán, že Pán Ježiš je pán, ale potrebujú žiť tak, že Pán Ježiš povie, áno, ja som ich pán. Pretože činia moje slovo. A tak potrebujeme, drahí bratia a sestry, dovoliť Duchu Svätému, aby nás očisťoval v rodinách. A to očisťovanie je v ohni, nie? Keď sa podávame jeden druhému. Nie? Viete, ja keď som sa oženil, ja som predtým, než som sa oženil, mal som zvyk, že keď som ošiel do obchodu, ja som presne vedel, ku ktorému mám ísť regálu, zobral som niečo a rýchle som odišiel. Mňa nebavilo chodiť po obchode. A keď som sa oženil a išli sme s Gabikou do obchodu, do obchodného domu, zrazu ona pomedzi všetky regály chodila. A hovorím, páne, to bolo pre mňa okamih súženia. Páne, no dobre, ja sa to naučím, páne. Ja som sa podal manželke. Nebolo to tak, že som povedal, no tak to čo ty robíš, Gabika? Ty pekne, krásne, tu sa prispôsobíš a pôjdeš len k regálu a vyberieš, čo treba, ideme preč. Pretože ja som sa rozhodol, že táto oblasť v rodine, aj spolu s manželkou sme sa zjednotili v myslení, že ju má na starosti manželka. A ja som ju v tom uvoľnil a žehnám jej v tom. Ona mne žehná a uvoľnila ma v iných veciach a nasleduje ma. Ale potrebujeme spolu komunikovať, aby nedošlo ku stretu. Aj keď niekedy dojde v záujme, tak to je oheň. Ale ten oheň je tu na to, aby prišla slaň, aby prečistila to manželstvo, nie? A ja stále potrebujem vyznávať, ty si moja nádherná manželka, aj keď so mnou niekedy nesúhlasí, nie? Nemôžem si povedať, no tak dnes si so mnou nesúhlasila, už si menej nádherná manželka. A keď si ho nesúhlasil rok, tak povieš, tak ja neviem, no si ešte moja nádherná manželka. Už rok so mnou nesúhlasíš. Hej? A tak to niekedy môže vyzerať v rodinách. Ale tak to nemá byť. My potrebujeme sa usilovať o zjednotenie. Nie? A to je tiež usilovanie sa. Už deti sa to učia. My máme Ráchelku, ktorá má 8 rokov a Samka, ktorý má 10 rokov a majú izby vedľa seba a učia sa zjednocovať sa. No nie je to ľahké. Neviem, ako je to vo vašej rodine. Je to tak v pohode, že deti od malička si povedia, no samozrejme, nech sa ti páči, zober si. A to druhé, aj ty, nech sa páči. Tak to nie je, nie? Sa hádajú, nie? Hej, a musíte sa postaviť niekedy z nich, no okamžite prestáň, nie? A čo by urobil Svätý Duch, keby videl, že rodičia sa hádajú? On to takisto cíti. Keď rodičia sa škriepia, alebo sa spolu... Predstavte si, že by sa vaši deti nerozprávali doma. Nebudú sa rozprávať 2 dni. A vy to rešpektujete. A oni sa nerozprávajú, to nič. No. Tak čo? A mňa by to trápilo. Ja by som povedal, no prečo sa nerozprávate? Tak si odpuste, nie? Ale Boh toto isté hovorí nám, ako manželom.
Odpuste si, rozprávajte sa spolu. Ustup ty. Ak máš viac sily ako ten druhý, tak ustup ty, nie? To nevadí, že si autorita v rodine. Ustup ty. Keď máš viac sily, tak veď túto rodinu. Bude jej príkladom. To je autorita v rodine, ktorý vedie, nie? Nie ten, ktorý rozkazuje. Niekedy aj to je potrebné. Ale ten, ktorý ju vedie. A vedieme príkladom, nie? Príklad je úžasné vedenie, nie? Predstavte si, že by pastor povedal, prosím, teraz sa všetci modlite. Ja si na chvíľučku sadnem, lebo som unavený, ale vy sa všetci modlite teraz. A to by zopakoval 5 krát za sebou, na 5 bohoslužbách. Tak už by ste si šuškali. Niečo s ním je. A tak to môže byť v rodine, hej? Že otec niečo zavelí a sám to nerobí. Hej? A potom si môžu hovoriť tie ostatné rodine, no vedecko to nerobí a od nás to chce. A preto aj Ducha Svätého bolí, tak ako nás bolí, keď naše deti sú v rozdelení, aj Ducha Svätého bolí, keď manželia sú v rozdelení. Keď sa nerozprávajú, keď si nežehnajú, nie? Ja sa veľmi teším, keď sa spolu hrajú naše deti. To ma veľmi teší. Aj Boha veľmi teší, keď manželia spolu varia, keď sa rozprávajú, nie? Takže v čom sa potrebujeme zjednocovať? Určite v komunikácii. Určite v komunikácii. Komunikácia je verbálna aj neverbálna, nie? Komunikácia je verbálna aj neverbálna. Nielen slovami, ale aj gestami. Potrebujeme byť jednomyselní, nie? Nemalo by byť také gestá, že vyjdeš z obývačky a manželka ide oproti ty. Nie? Lebo toto nie je zjednocovanie sa, to je rozdeľovanie. Nemalo by byť také gestá, že... Hej. Takéto gestá by nemali byť. Rukou by sme mali pohľadiť toho druhého, nie? Nepostrčiť. Uhni, ja idem variť. Uhni ty, ja idem variť. Nie takto, ale komunikácia aj dotykmi. Jemná komunikácia. Nie? Láska. Láskavá komunikácia. A potom sú ďalšie oblasti, ale o tých nebudem dnes hovoriť, len ich spomeniem. Napríklad sú peniaze alebo intimný život. Aj v tom potrebujú jednomyslnosť, zjednotenie. Ale to nie je samozrejme. Je to boj. Prechádzame aj cez oheň. Ale ten oheň je tu na to, aby nás prepálil. Nie? Ale v manželstve najviac potrebuje byť láska. V rodine, lebo rodina tu bola ešte pred cirkvou. Ešte cirkev nebola, už to bola rodina. Boží sen bol nám ukázaný cez to, že Božia vôľa bola, aby boli rodiny zdravé a aby naplnili celú zem a starali sa o ňu. Ale pretože rodina odišla od Pána, Boh ustanovil cirkev, čo je zhromaždenie. Ale veď aj zhromaždenie by malo pozostávať zo zdravých rodín, nie? Zhromaždenie to nie sú len sestry a len muži, nie? Zhromaždenie má pozostávať zo zdravých rodín. Božia vôľa je v cirkvi zjavená cez to, že jeho najväčší sen je, aby rodiny boli zdravé, aby boli v cirkvi uzdravené. Preto aj o pastoroch alebo o služobníkoch Božích je napísané, ak sa niekto nevie starať o svoj dom, o svoju rodinu, ako sa bude o cirkev? Nie je to opačne napísané, keď sa niekto nevie starať o cirkev, ako sa bude starať o svoju rodinu? Nie tak to je. Je to tak napísané, keď sa niekto nevie starať o cirkev, o rodinu, ako potom bude o cirkev? Vidíte, kde Boh dáva prioritu? Na rodinu. To je jeho sen. To bolo na začiatku jeho sen, zdravé rodiny. A stále to je. Zdravé rodiny budú mať pomazanie, občerstvenie, požehnanie a život, keď sa budú usilovať o jednotu. O jednomyselnosť. A tá tam bude, keď manželia dovolia, aby ich oheň prepálil. My vieme nedovoliť ohňu skúšok, aby nás prepálil tým, že sa zatvrdíme. My sa vieme uraziť. Viete sa aj vy uraziť? Ukážte mi niekto, ako vyzeráte, keď sa urazíte. My máme v zbore takého jedného brata, ktorý všetko ukazuje, keď sa tak spýtam. Máte niekoho, kto by ukázal, ako vyzeráte, keď sa urazíte? Nie ten druhý, ale vy. Keď sa urazíte, nevyzeráte takto. Nie takto sa urazíte, nie? Urazíte sa. Ha. Nebudem s tebou hovoriť dnes. Napríklad... Neviem, ako je to u vás, ale tak to byť nemá.
Nemáme sa zatvrdzovať, keď prichádza oheň. Nie. Máme nechať, aby nás oheň prepálil. Aby obmekčil srdce. Aby z tvrdého srdca sa stalo mesité a mäkké. Nie? Mäkké srdce, jemné, ktoré vie ustúpiť a ktoré vie viesť. Niektoré vie buchnúť po stole, no tak vieš čo, tak to bude, lebo ja to tak chcem. Mňa nezaujíma, čo si ty myslíš. A manželka, a ja si myslím to tak a dosť. A ja budem mať svoju polovičku linky a ty budeš mať svoju polovičku linky. A táto časť gavča je moja a táto je tvoja. A ty budeš deťmi od rána do večera a ja od večera do rána. Hej. A toto dokáže urobiť diabol, naviesť ľudí na rozdelenie. Ale potom tam nebude pomazanie, občerstvenie života, požehnanie. Vtedy nie. Vtedy, keď sa budeme usilovať naplniť Božie slovo v rodine. Boží sen a srdce Božie je zlomené kvôli rodine. Keď budú zdravé rodiny, oveľa menej bude treba duchovného poradenstva. Za mnou, keď prichádzajú ľudia na duchovné poradenstvo, viete čo, to je... To všetko vychádza predovšetkým z toho, že rodina nebola zdravá podľa Božej vôle. V tej plnosti Božieho zdravia. A my sa potrebujeme usilovať, starať sa, aby rodina bola zdravá. Nestačí to tak, že jeden rok vysadíš a 50 rokov ti to rastie. Nie? Nestačí to tak, že jeden rok vysadíš a potom si to poleješ, pokopeš a potom ti to 50 rokov rastie. A tak to nie je ani v manželstve, nie? Oženíš sa a povieš, manželka, ja ťa veľmi ľúbim, manželka moja, a nezabudni na to najbližších 50 rokov života. Hej? A nie je to tak, že prvý deň manželka navarí mužovi, pekne mu to dá na stôl a povie, pozri, teraz som ti to dala a nezabudni na to, že som ti to dala. Celý svoj život. Hej? Ale stále sa potrebujeme o to starať, neustále. Potrebujeme investovať do svojich rodín, nie? Investovať. Keď chceme mať peňažky na účte, tak musíme sa starať, aby tam boli, nie? Nepribúdajú len tak samé. Či pribúdajú? Asi nie. Nie? Skôr odbúdajú. Musíme sa starať, aby tam boli. Nie? Čiže keď chceme, aby rodina bola požehnaná, tak sa o ňu musíme starať. No keď bude tichá domácnosť, tak sa nestaráme o rodinu. Takže napokon chcem povedať, že sa potrebujeme rozhodnúť a pohnúť sa k láske. K láske. K láske agapé. Láska agape je tá, ktorá sa obetuje kvôli tomu druhému. Láska hovorí, som tu pre teba. Sebectvo hovorí, ty si tu pre mňa. Ešte raz. Sebectvo hovorí v rodine, ty si tu pre mňa. A láska hovorí, ja som tu pre teba. Nie? Láska hovorí, a všima si, čo potrebuješ? A sebectvo hovorí, ty nevidíš, čo potrebujem. Nie? Láska hovorí, ako som ti ublížil. Odpusť mi. A sebectvo hovorí, ty si mi ublížil. No neviem, či ti odpustím. Hej. Takže potrebujeme sa pohnúť od sebectva k láske. Nie? Láske záleží na tom druhom. Láske záleží na tom druhom. Keď sa budú dvaja milovať, tak budú obidvaja milovaní. Keď budú dvaja čakať, ktorý skôr ich bude milovať, ani jeden nebude milovaný. Chápete? Keď sú dvaja vedľa seba a sa nerozprávajú a jeden čaká, kedy ten ustúpi, a ten čaká, kedy on ustúpi, tak neustúpi ani jeden. Ale keď jeden je rozhodnutý, že ustúpi, a druhý je rozhodnutý, že tiež ustúpi, rýchlo k sebe prídu. Preto sa rozhodníme, že chceme dávať, že sa chceme starať o svojej rodiny, že sa chceme rozhodovať milovať, lebo to je hodnota, ktorá prechádza do večnosti. Nie? Napokon zostáva viera, nádej a láska. A viera, sláva Bohu, je Božia moc, Boží dar, aby Boh v pomazaní pracoval pre nás a cez nás. Ale ona do večnosti už nebude potrebná. Nádej, sláva Bohu, Boh chce, aby sme boli plní nádej a očakávania na Neho. Lebo tí, ktorí očakávajú na Hospodina, nebudú zahambení, nie? Budú sa vznášať na krídlach ako orly, budú bežať a nebudú zomdlievať, chodiť a nebudú ustávať. Ale aj nádej do večnosti nepôjde. Ale láska tá pôjde. Láska pôjde. Tak sa rozhodneme, bratia a sestry, dnes, že začneme milovať svoju rodinu. Že začneš milovať svojho partnera. Ale nie preto, že sa určite zmení po tejto kázni, ale preto, že ty určite sa chceš zmeniť po tejto kázni. Hej. Začneme milovať
svoju rodinu nie preto, že sa všetci zmenia, ale preto, že ja sa chcem zmeniť. Pomôž mi, Páne. To je moja modlitba. Pomôž mi, Páne. Tak volajme teraz na Pána. Môžem vás poprosiť, môžeme sa postaviť a poďme sa modliť. Sláva Bohu, sláva Bohu. Kľudne pozvinite hlas modlitby, keď sa chcete modliť, modlite sa na hlas.